Kovač, som predseda občianskeho združenia Hlas mesta, ktoré už 4. rok funguje v Leviciach a snaží sa priblížiť komunálnu politiku a demokraciu nie len mladým Levičanom a ľuďom v našom regióne. Organizuje rôzne podujatia, aktivity, vysádzame stromky a čistíme v našom meste odpadky. A začalo to komunálnymi voľbami v roku 2018, keď sme si s hrôzou uvedomili, že v našom meste je účasť 33%. A vtedy sme ako mladí, ja som mal 17, s pár mladými ľuďmi dali hlavy dokopy, čo s tým ideme urobiť a rozhodli sa, že založíme občianske združenie, inšpirovaný a podobnými modelmi, ktoré fungujú v nordických krajinách, v Škandinávii a na Islande, ktoré sa bude snažiť vlastne tú politiku priblížiť mladým ľuďom, aby sme prekonali takúto všeobecnú apatiu v spoločnosti a v Leviciach hlavne teda. Čo mi to dáva? V prvom rade komunitu. Máme veľmi peknú členskú základňu, ktorá je síce malá, ale držíme spolu ako jedna malá rodina. A okrem toho máme veľa sympatizantov, ktorí nám neustále pomáhajú a zapájajú sa do našich aktivít, ktoré v Leviciach neustále uskutočňujeme. Čo nás k tomu motivuje, tak najmä tí mladí ľudia, ktorí sa okolo nás za tie roky zhromaždili a ktorých taká tá vášeň a takéto nadšenie pre život nás poháňajú vpred, aby sme ďalej organizovali podujatia a akcie. Čo by som odkázal mojim rovesníkom, snívajte ďalej. My sme dôkazom toho, že sa to oplatí.